Mágia lásky. A prečo vlastne si dať spraviť mágiu lásky? A čo to vlastne mágia lásky je? Ja vám to vysvetlím. Som Jasnovidka Gerta a pomáham ľuďom v oblasti lásky, zdravia a financií. Áno, presne aj s mágiou, ale nie s takou mágiou, akú má veľa ľudí v mysli, že čarovanie. Toto nie je čarovanie, to je práca s energiami a práca s čistými anielskými energiami. Mágia lásky spočíva v tom, že sa konkrétnemu klientovi vráti do života konkrétna osoba. Prečo tomu tak je a ako je možné, že to vôbec funguje? Na báze energií, keď sa vytiahne pocit prvotný partnera, partnerky, ktorý mal k dotyčnej osobe, ten energetický pocit sa spojí s tou osobou, tak tá osoba sa jednoducho vráti, pretože v myšlienkách, v srdci je tam tá láska. Stáva sa mi aj tak, že klienti ma prehovárajú, prosím, spravte mi mágiu, ja by som veľmi chcela vrátiť partnera. Ja doporučujem najprv základný výklad, kde sa pozrieme, že či tam tá možnosť je, lebo nikdy neťaháme niekoho druhého partnera k sebe, ale je to vlastne o vzťahu, ktorý sa rozpadol, napríklad manžel, ktorý odišiel za milenkou, partnerský vzťah, ktorý sa rozpadol kvôli nejakej tretej osobe. Tretia osoba môže byť aj rodina, nemusí to byť nejak hneď druhý partner, alebo vychladnutie vzťahov, kde sa stratila iskra. Toto všetko sa dá vrátiť. Ale vrátenie neznamená, že sa vám tým pádom tá osoba vráti na celý život. Je to vytiahnutie energií, prepojenia s vami na ten úplný začiatok. Ten človek pocíti to, čo cítil na začiatku ku vám a vy budete mať priestor 3, 4, 5 mesiacov na to, aby ste ten vzťah prelinuli na ďalší level, aby ste ho posunuli niekam. Lebo ak ostane v takej istej báze, v akej bol, a vaša energia bude rovnaká, budete robiť rovnaké chyby, tak to bude mať rovnaký koniec. V tom prípade mágia nemá zmysel. Má zmysel len v prípade, ak ste ochotní urobiť zmeny vo svojom živote a byť troška iný. Možno aktívnejší, možno viac počúvať toho partnera, možno ho viac objímať, možno jednoducho mu povedať viac pekných slov. O tomto je mágia lásky, ktorá sa dá urobiť pre veľmi veľa ľudí. Stačí, keď mi napíšete, stačí, keď ma budete kontaktovať. V základnom výklade sa vieme pozrieť krásne na to, či sa to u vás dá, alebo nie. V oblasti financií táto mágia zase funguje úplne inak. Tam sa hľadajú bloky, ktoré zabraňujú finančnej prosperite, otvárajú sa a otvára sa portál finančnej prosperity. Čo sa týka zdravia, to zase funguje tiež úplne inak. Tam sa pracuje so sebaláskou, s energiou detstva, kde sa stratil konkrétny bod a kde začala chorlavosť alebo nepríjemné veci. Takže takto funguje u mňa mágia lásky. Robím len s čistou bielou energiou anielskou a takýmto štýlom pomáham klientom. Krásny deň ti želám a ak máš aj ty záujem o takúto mágiu, čakám na tvoju správu, som tu pre teba.